Dobrý deň a pekné popoludnie. Dovolte mi, aby som v mene Združenia pre podporu obnovy bytových domov vás privítal na tejto panelovej diskuzii, ktorú organizujeme 7 týždňov pred zahájením našej 18. konferencie Komplexná obnova bytových domov, ktorá je tentokrát zameraná na environmentálne a energetické aspekty obnovy bytových domov. Je mi veľkým potešením, že pozvanie do diskuzie prijali viacerí významní odborníci a myslím si, že v takej celku vzájomnej previazanosti sa dneska trochu porozprávame tak na tému stavebných, ako aj technologických riešení. Takže ja by som v prvom kole privítal medzi nami pána Jana Otiepku, ktorý je autorizovaný, odborne spôsobilý stavebný inžinier a práve on je ten, ktorý sa celý život stýka s problematikou stavebných materiálov a konštrukcií, takže určite sa dozvieme nové veci. Pán Igor Krajčovič, spoločnosť Cemix, ktorá je významným práve výrobcom stavebných materiálov, takže vlastne doplní tie teoretické skúsenosti o praktické a realizačné veci. No a ďalší dvaja páni sú z oblasti technologickej podpory technickými zariadeniami budov, takže je mi potešením privítať Igora Maca zo spoločnosti Rehau a rovnako aj pána Františka Kasalu zo spoločnosti Instalmont, kým Rehau je skôr producentom a výrobcom rôznych technických zariadení budov na báze plastov najmä, tak spoločnosť Instalmold je zase spoločnosť, ktorá práve tieto technické zariadenia budov a technické systémy v budovách realizuje. Takže páni, ešte raz vítajte v tomto štúdiu. Ja som veľmi rád, že ste nielen prijali pozvanie, ale pevne verím, že aj svojimi fundovanými názormi poradíte alebo odpoviete odbornej verejnosti, že čo je dneska podstatné, potrebné a prečo je dôležité prísť v čase 20. až 22. november do Permonu, hotela Permon v Podbanskom, kde prebehne 18. ročník. Ja by som teda možno začal tým, že ak tá stavebná časť, tá obálka budov nie je úplne v poriadku, tak potom je asi veľmi ťažko riešiť tie technické systémy. Takže Janko, aká je tvoja skúsenosť aj možná z minulosti, ale aj aké sú tie nové trendy, kam by dneska tie stavebné konštrukcie mali byť nasmerované? Otázka na zhotoviteľov zateplovacích systémov alebo zhotoviteľov obnovy bytových domov z pohľadu stavebných konštrukcií v roku 2024 je približne rovnaká taká ako pred 18 rokmi. Stále sa na slovenskom trhu nachádzajú bytové domy, ktoré ešte neprebehli komplexnou obnovou, neprebehli zateplovaním, neprebehli nejakou tepelnou ochranou a samozrejme chýbajú im všetky prvky, čo sa týka obnovy. Do toho vstupuje obnova, tzv. Druhotná obnova, ktorá obnáša obnovovať prvky, ktoré sa zanedbali v tej pôvodnej časti alebo v tej prvej časti, alebo sú už využívané, alebo sú už morálne zastaralé a nesplňajú už požiadavky súčasných noriem. Tá výzva pre zhotoviteľov stále ostáva. Ten trh je pomerne veľký a práve tá druhotná obnova dáva možnosť aj tým špecializovaným firmám, ktoré sa zaoberajú iba obnovou bytových domov, sa ďalej uchádzať na tomto trhu o nejaký ten podiel alebo o nejakú tú stavebnú činnosť. Problémom v poslednej dobe z pohľadu zase zhotoviteľov, ktorých poznám najlepšie, je práve financovanie týchto bytových domov a to je problematika či už vysokých úrokových sadzieb, či už nejakých komplikácií pri financovaní zo štátneho fondu rozvoja bývania, alebo len tých procesných úkonov, čo sa týka odsúhlasenia vlastníkmi bytov tých jednotlivých druhov, účelov, podúčelov obnovy bytových domov. Ďakujem pekne, ak by si možno chcel tie svoje slova tak trošku nejak aj dokumentovať nejakými obrázkami, tak nech sa ti páči. Ja len podotknem jednu vec, aby to nevyznelo, že sa vraciame do bodu nula. Slovensko je dneska v rámci Európy, myslím si, že nechcem použiť to slovo lídrom,
ale 40 alebo viac ako 40% bytových domov, máme cca 1 milión bytov, v týchto bytových domov je dneska obnovených, čo je veľmi dobré číslo, ale súhlasím s tebou, že prichádzame do toho bodu zlomu, že sa musia už aj niektoré obnovené začať opätovne obnovať. Takže pardon, nech sa ti páči ešte k tým obrázkom možná. Všetky snímky, ktoré tu prezentujeme, tak sú snímky aktuálne z roku 2024. Toto je konštrukčný systém, panelový konštrukčný systém P114, tzv. Nitriansky typ. Tá prvá snímka bola z domu, ktorý ešte neprešiel obnovou, ale tiež sa teda nachádza na sídlisku, ktorý je obývaný, ktorý je frekventovaný a podobne. Toto je ten istý typový dom, alebo podobný typový dom, ktorý už prešiel po obnove a znovu opakujem, že je to snímka z roku 2024. To znamená, že tá obnova je de facto stále aktuálnou témou. Išlo tu ale samozrejme už o hĺbšiu obnovu, nešlo len o tepelnú ochranu a teda zhotovenie zateplovacieho systému, ale išlo už aj také prvky, ktoré sa pred tými 18 rokmi alebo predtým, keď sme začínali s obnovou domov, vôbec nevyskytovali a to je treba výmena rozvodov, výmena výťahov, zateplovanie spoločných priestorov, stropov pivníc, striech a podobne. Práve do toho by som ti možno aj tak trochu vstúpil, pretože práve tá naša konferencia, ktorá vznikla pred 18 rokmi, má v názve komplexná obnova bytových domov a my sa domnievame, a preto sme volili aj takú voľbu zástupcov jednotlivých oblastí, že po tej stavebnej časti alebo po úprave stavebnej časti jednoznačne musí prísť aj modernizácia alebo rekonštrukcia aj tej časti technologickej. Neviem, či ešte k tým obrázkom chceš niečo povedať? Samozrejme. Vyzerajú veľmi pekne. Samozrejme, toto sú tiež veľmi aktuálne snímky a sú súčasných realizácií v rámci celého Slovenska. A je tu ďalší taký prvok, ktorý dobieha vlastne tú prvotnú obnovu a jej nedostatky, a to sú votknuté konštrukcie. Takzvané tepelné mosty, alebo proste klasicky poznáme balkóny, lodžie, ktoré už dneska sú proste hrdzavé, vybývané, zmenšené o hrúbku izolantu a podobne. Takže je to taká modernizačný prvok, čo sa hovorí, že je to prístavba železobetónových balkónov alebo oceľových balkónov, to sú rôzne možnosti. A toto sú konkrétne bytové domy, ktoré prešli takouto obnovou a aktuálne sa realizujú tým spôsobom, že pôvodné balkóny, ktoré mali skorodované zábradlia a boli už staticky nevyhovujúce, tak sa nahradili úplne novou prístavbou železobetónových balkónov alebo lodží, ako v tomto význame slova. Myslím si, že to je práve ten nový pohľad, lebo v minulosti sa bralo, že stavebná časť, že to sa jedná len o zateplovací systém, ale v tejto chvíli veľké množstvo už aj stavebných firiem ponúka práve riešenie v oblasti, či už sú to balkóny, lóžie, dokonca aj výťahy. Výťahy, ktoré v tých objektoch do 4 podlaží pôvodne neboli, už aj tie sa začínajú riešiť takýmto novým spôsobom. No. Môžeme prejsť, ešte tam niečo máš, nech sa páči. Že v podstate o všetkých týchto technológiách, moderných technológiách, alebo tej pridanej hodnote k druhotnej obnove alebo prvotnej obnove sa môžete dozvedieť práve na našej konferencii, kde sa tejto téme budeme venovať, či už v rámci tej stavebnej časti, alebo v rámci v rámci priebehu celej konferencie. Ja by som teda už tak administratívne len pripomenul, že práve máme tam 2 sekcie. Tá konferencia je 3 dní a sekcia číslo 3 sa volá obnova stavebných konštrukcií. To je to, čo pán inžinier Otepka tu naznačil. A zároveň sekcia číslo 3, a tým premostujem na ďalšieho rečníka, má názov realizácie, ktoré vychádzajú z určitej materiálovej bázy. Takže ja by som poprosil pána Igora Krajčoviča zo spoločnosti Cemix, keby trošku možná naznačil, aké sú v súčasnosti trendy, ktoré možno naznačujú, čo tu bolo v úvode s predrečníkom povedané, že zateplovanie zatepleného. Dobre som to pochopil, nech sa presne ti páči. Tak, ešte prvne, než prejdeme k tejto konkrétnej téme, a možno dám pár takých štatistických čísiel, lebo my vieme presne, alebo teda vieme presne, koľko je približne domov obnovených. To je pekná kombinácia. Presne, koľko to je presne približne ako štatistika, ale máme štatistiku, presne to som chcel tomu povedať. Máme to spočítané na úrovni domov bytových, čiže nevieme, koľko bytových tých domov presne, dá sa to nejako odhadnúť.
Myslím, že 11% bytových domov je vôbec neobnovených, ďalších 38% je čiastočne obnovených a zvyšné sú komplexne obnovené. Čiže to môžem potvrdiť, že Slovensko teda patrí asi skutočne k lídrom, ono sa stačí ísť pozrieť do okolitých štátov a do ich metropol, či je to Budapešť alebo nejaké poľské mesta, kde skutočne veľká väčšina tých bytových domov už opticky vyzerá, že nie sú obnovené. Kdežto u nás ten pohľad je trošku optimistickejší a to je dobré, lebo tá kvalita bývania a užívania tých bytov je potom na úplne inej úrovni. My máme ďalšie ambiciozne ciele, čo sa týka napríklad znižovania uhlíkovej stopy, ktoré teda od nás očakáva Európska únia. A tým, že ten vlak na Slovensku je dobre rozbehnutý, čo sa týka obnovy bytových domov, tak je to zase príležitosť, ako ďalej ešte posunúť stupeň obnovy tých bytových domov a vôbec bytového fondu a zlepšiť teda ešte ďalej kvalitu toho bývania a užívania, znižiť spotrebu a tým pádom aj prispieť nejakým environmentálnym cieľom, lebo taký je aj podtitul konferencie. Čo sa týka spoločnosti CEMIX, ktorú zastupujem, tak my budeme pojednávať, alebo budeme vlastne zaoberať sa témou dvojitého zateplenia, pretože ako si správne poznamenal, tak mnohé z tých bytových domov už sú zateplené, ale tým, že už tá obnova prebieha nejaký čas a pomerne dlhý čas, aj viac ako 15 a 20 rokov, tak tie domy, ktoré boli úplne v tej ranej fáze obnovené, tak boli veľakrát jednak čiastočne, čiže je tam potenciál na ďalšie aspekty obnovy. Ale aj tá realizovaná, najmä tepelná ochrana, ktorá tam bola, tak bola jednak neúplná a jednak už nezodpovedá ani dnešným normám, ale čo by možno nebol problém, akoby samotné zodpovedané normy, ale aj tá kvalita toho prevedenia, ten výsledný efekt napríklad tým pomerne tenkým zateplením nespĺňa ten účel. Nie je využitý potenciál tých úspor a tým pádom jednak nie je tam taký komfort bývania, ale ani tá úspora energie nie je taká. Čiže tu prichádza ako jedno z možných riešení, ja sa už zameriam skutočne na to dvojité zateplenie, čo v podstate nie je nič iné ako zobrať pôvodné zateplenie, pozrieť sa teda na to, asi budú nejaké dôvody na doplnenie toho zateplenia, de facto pridať tam ďalšiu izolačnú vrstvu a s ďalšími vrstvami, ktoré sú na povrchu. Krátko spoločnosti CEMIX, my sme v podstate medzinárodná spoločnosť, člen skupiny Lassersberger, je to stála rodinná spoločnosť, ktorá sa zaoberá širokou skupinou výrobkov od surovín cez keramiku a stavebné materiály, konkrétne zastupujeme stavebné materiály, to znamená, keď sa bavíme o tých systémoch zateplenia, tak sú to systémy ETIX a fasádne omietkové zmesy a pôsobíme najmä teda v Strednej Európe, ako vidno z tej mapy. A v skupine máme spoločnosti ako sú Rako a Cezeron, ktoré patria k najväčším keramičkám, čiže pôsobíme vôbec tak komplexnejšie v tej stavebnej oblasti. Keď sa vrátim k tomu dvojitému zatepleniu, to sa volá po anglicky tzv. Double ETIX, tak ja to len v stručnosti prebehnem, lebo do väčších detailov určite budú mať naši sledujúci príležitosť ísť počas konferencie KOBD 2024. Ale v zásade tie dôvody, prečo to zateplenie zase zdvojiť, alebo teda opätovne aplikovať, je ich tá niekoľko. Myslím, že prevažujú tie prvé dva. A poprvé nedostatočné zateplenie, nedostatočná teplná ochrana, to znamená tenká vrstva izolantu. Za tenkú vrstvu izolantu určite považujem hrúbky izolantu menej ako 8 cm, mnohé sú aj v hrúbke 5 cm. Takže to je presne kritérium, ktoré je tu splnené, že ak sú také bytové domy a tých je pomerne dosť tých hraných dôb, tak to je kandidát, ktorý by určite mohol zvážiť doteplenie, lebo ten nárast kvality a zníženie spotreby bude markantné. No a druhý taký hlavný dôvod je degradácia toho existujúceho súvrstvia. Jednak sú tam rôzne korózne javy, biokorózia, ktorá čiastočne odstrániteľná, neodstrániteľná. Dá sa tá fasáda nejaký zachrániť mnohokrát už, ale je v takom stave, že nie. A prípadne sa rozpadajú aj tie vrsty pod tým, či je to napríklad tá armovacia lepiaca stierka. Potom sú tam niekedy statické problémy alebo problémy s rôznymi izolantami, ktoré treba už nespĺňajú požiadne normy. Takže to sú skôr také okrajovejšie problémy, ale myslím, že tá hrúbka izolantu a vôbec vzhľad a funkčnosť tej existujúcej fasády po zateplení, to sú také dva dôvody, prečo by mali niektoré bytové domy zvážiť a majú teraz príležitosť zvážiť dvojité zateplenie. Ak by si mohol povedať, asi kam smeruje tá hrúbka toho izolantu dneska, v akým teda hodnotám? Taká orientačná hodnota bude okolo 20 cm.
No a v stručnosti, ako sa to dá spraviť, tak samozrejme to nie je také jednoduché, ale namiesto kompletného strhnutia toho zateplovacieho systému, ktoré samozrejme, keď už je to v veľmi zlom stave, tak ani to sa nedá vylúčiť, ale pokiaľ možno, aby som odporúčal to vyskúšať zachrániť, ak je ten systém ešte v stave na záchranu, že dá sa v podstate na existujúci systém aplikovať ďalší izolant. Prípadne je také medziriešenie, že sa dá vlastne odstrániť to prvé súvrstvie, ale zachovať aspoň ten samotný izolant. Že dá sa dole kvázi fasáda s tou siečkou a tou stierkou, ktorá je pod tým lepiacou a aplikuje sa na to nový systém. No a keď je tá fasáda ozaj v zlom stave, tak už tu nehovoríme o dvojitom, ale o úplne novom zateplení, ale to je to krajné riešenie, ktoré... Práve to som sa chcel spýtať, akú máte takú všeobecne skúsenosť? Prevládajú tie riešenia, že sa zateplí zateplené, alebo že sú po 20 rokoch, povedzme, tá teplná izolácia už v tak zlom stave, že je lepšie ju úplne odstrániť? Ja by som skôr sa priklonil k tým prvým dvom alternatívam, aj keď teraz sme presne v dobe, kedy sa to láme, lebo teraz presne tá fyzická aj morálna životnosť toho zateplovacieho systému sa blíži niekde ku koncu. A málo ktoré je v takom zlom stave, že ho kompletne treba strhnúť, ale samozrejme sú tie prípady. Určite je rozumnejšie aj z tých dôvodov, ktoré uvediem za chvíľku, zvážiť to doplnenie, to je ďalšie vrstvy. Tu je len taký detail, o ktorom sa budeme baviť potom podrobnejšie na samotnej konferencii. Samozrejme, absolútna podmienka je bezpečnosť a funkčnosť toho nového systému, aby sme to nerobili zase na ďalších 5-8 rokov, ale aby tá životnosť bola optimálne až 30 rokov, ak nie minimálne 20. Čiže to kotvenie a vôbec to previe... Vieš, čo si týmto povedal? Dneska priemerný vek bytového fondu je okolo 50 rokov, aby sme sa nedostali medzi storočných. Teraz to hovorím tak trochu úsmevne, ale áno, častokrát sa to aj stáva do tej polohy, že sa predĺžuje životnosť, samozrejme. No to je ten optimálny stav, však nikto si nechce kúpiť treba byt v panelovom dome s tým, že za 20 rokov sa bude búrať ten panelový. To by asi dosť mrzelo tá investícia. Ináč, ja by som doplnil, ako nech sa páči. Poznámku, čo sa týka z pohľadu zhotoviteľov, že ak v akom stave sú tie pôvodné etixy alebo zateplovacie systémy, tak je faktom, že tá norma pre zhotoviteľov 73291 predtým nastavovala trošku iné parametre, ako sú súčasné. To znamená, jednak to boli normové hodnoty, ktoré boli na veľmi nízkej úrovni. Dneska tá norma už po tých revíziách je už v takom stave, že počíta aj so zdvojeným zateplením, etix na etix. A samozrejme aj norma pre kotvenie, to je 0,2, zase počíta aj s tými novými technológiami, treba z injektážnej kotvy, ktorú tu máte krásne odprezentovanú. Takže zhotovitelia už vedia, ako to robiť a teraz ide na dodávateľoch, aby naozaj pripravili tie materiály tak, aby zhotovitelia už mali to pripravené na priamu realizáciu. Vlastne ďakujem za doplnenie. Máme niekoľko víziev, ktoré súvisia s tým dvojitým zateplením alebo double etix. Čiže je určite nutné spraviť správny nový tepelno-technický výpočet, porovnať aktuálny stav s novým, treba dobre spočítať bilanciu vodných pár, aby neprišlo k nežiaducej kondenzácii uprostred izolantov alebo niekde v múrive. No a sú tam ďalšie aspekty, o ktorých sa budeme baviť podrobnejšie na KOBD. Ja len ukončím tento vstup tým, že by som vyzdvihol tie prednosti, čiže ak sa bavíme o tom, že nejdeme tie už zateplené bytové domy kompletne sanovať a robiť to zateplenie znova, tak takéto dvojité zateplenie výrazne skráti čas na výstavbu, lebo nadväzuje na niečo, čo už je spravené. Ako vidíme na tých obrázkoch, je to výrazne nižšiu ekologickú stopu zanechá, lebo nevyhadzuje sa ten pôvodný izolant, nezaťažuje sa odpadové hospodárstvo, že celkovo tá stopa aj uhlíková, aj vôbec ten ekologický dopad dvojitého zateplenia je oveľa menší, ako keď sa tá fasáda robiť na novo z dôvodu nefunkčnosti aktuálnej fasády a podobne. Takže tým by som asi ukončil ten môj vstup k tomuto príspevku, k tejto téme vôbec tepelnej ochrany budov po novom, ktorá vlastne spočíva v dvojitom zateplení. Ďakujem veľmi pekne, tak ako som naznačil, keď už máme ako tak vyriešenú tú obálku budovy, tú stavebnú časť, keď už máme zateplené vertikálne konštrukcie, horizontálne konštrukcie, ešte samozrejme vymenené okná, kde dneska je ten trend toho trojitého zasklenia. Potom má zmysel hovoriť o technických zariadeniach budov, pretože poprvé tým zateplovacím systémom sme schopní významne znížiť tepelné straty. Tie hodnoty sa môžu pohybovať od 30 do 50%, ale následne na to musia reagovať aj, nazvem to, energetické systémy. Takže ja sa opýtam druhého Igora,
Maca zo spoločnosti Rehau, ktorý je významný producent plastových materiálov od tých okien, ktorými som to trochu premostil až po tie potrubné rozvody. Takže nech sa ti páči, ako vy následne pozeráte v rámci toho procesu komplexnej obnovy na práve tú pozíciu technických systémov, technických zariadení budov. Ďakujem, veľmi dobre si nahral, takže my sme začínali s docentom Suchánkom asi pri KOBD s oknami, teraz prichádzajú veľmi pekné profily od Rehau s názvom Artevo, ktoré pravdepodobne budú odprezentované, takisto je to veľmi pekný profil pre komplexnú obnovu. Ale my dvaja tuto s pánom Kasalom sme zrovna za to technické zabezpečenie stavby alebo rekonštrukcie stavieb a hlavným prvkom je teda rozvod kanalizácie, ktorý je dosť rušivý element. Na to používame už viac ako 10 rokov veľmi úspešný produkt Raupiano Plus. Je to systém odlučenej kanalizácie. V bytových domoch je ten prvok číslo 1. Nemá to síce s energetikou, ale pre dobrý a komfortný, keď zateplíme celý dom, napríklad ako aj kolega Krajčík ukázal vatov, tak znížime hluk, ktorý prichádza do budovy zvonku. Čiže vplyvy, ktoré vznikajú vnútri, budeme vnímať oveľa viac. Čiže systém odlučenej kanalizácie, sanácií bytových domov by som nazval takým systémom must be. Malo by to byť nevyhnutnou súčasťou a hlavne správnym kotvením pomocou kotviacej techniky, lebo takzvaným systémom odlučenej kanalizácie nie je samotná rúra, ale je kotviaci systém, ktorý musí byť certifikovaný na to, aby to dávalo jeden celý nosný prvok. Čiže podľa tvojho názoru, tak ako som síce na úvod uviedol, ten podtitul konferencie je veľmi významné nehovoriť len o tých energetických možno aspektoch, ale práve aj vôbec o rozvodoch ako takých. Pravdu povediac, prvých 10 rokov, 90. rokov sa hovorilo len o zateplovacích systémoch a potom začiatkom tohto tisícročia, storočia sme trošku viac začali uvažovať práve o technických zariadeniach budov. Takže kanalizácia, ďalej povedzme rozvody vody. Rozvody vody, ako aj teplej, studenej a cirkulácie. A tu nám vzniká nový fenomén, kde možno na začiatku týchto sanácií bytových domov prichádzalo k tomu, že bol použite veľmi kvalitný systém a takisto energetická norma, ktorá sa upravila, nám hovorí o novej hĺbke tepelných izolácií na týchto systémoch. A dosť často sa spomínala zase iba teplá voda a cirkulácia, lebo nám unikala energia. A dosť novým fenoménom aj v niektorých hotelových zariadeniach, alebo aj po Bratislave vzniká zase legionela, ale novým prvkom je, že v studenej vode. Čiže zateplovanie rozvodov, vody, technických inštalácií, zdravotechnických inštalácií. I vrátanie armatúr. To je vrátanie armatúr a veľmi dôležitý prvkom je tá studená voda. Čiže dosť veľkým prvkom aj pri novostavbách začína byť fenomén, že studená voda má teplotu oveľa vyššiu, ako je 25 stupňov Celzia. Nechcem konkrétne menovať, my sme mali taký posudok, kde v inštalačnej šachte vedľa seba boli nezaizolované potruby a studené a teplej vody a v lete sa dodávala voda teplá a ešte teplejšia. Takže je to veľmi vážny fenomén súčasnosti. A tento fenomén hlavne pri tej studenej vode začína byť extrémny, lebo termicky dezinfekciou vieme ošetriť teplú vodu cirkuláciu, to je vybavené. Tam si treba veľký pozor dávať, že niektorí prevádzkovateľia sú síce armatúry, ktorí podľa vyhlášky hovoria, že musím púšťať vodu cirkulácia, musí mať minimálne 50 stupňov Celzia, ale keď sa šetrí, ja mám na vstupe 47, tak tá armatúra na hydraulické vyregulovanie tej cirkulácie mi zrazu nefunguje, lebo je na prednastavenie 50 stupňov. No a ešte navyše mal by si, ak sa teda nepomýlim vo vyhláške, povedané veľmi jasne, do 30 sekúnd zabezpečiť požadovanú teplotu vodu na výtokovej jednotke. Tak. Čo a v ďalejšom mieste. Áno, takže výborne. A Igor, viem, že Rehau je veľmi významným teda výrobcom rúrok, ale okrem tej sanitárnej techniky, keď to mám povedať, máte tu dneska vykurovanie, ktoré, nechcem povedať, že je štandardné, je tiež neštandardné, ale nový fenomén sú stropné chladenia. Takže ak by si mohol z tvojho uhla povedať, je dneska doba taká, že bytové domy by si už aj vyžadovali, okrem vykurovania, zrejme veľkoplošného podlahového, aj stropné chladenie? Je to celým trendom. V aktuálnych novostavbách riešime skoro všetky nové projekty so stropným vykurovaním a chladením. Taký je trend aktuálne stavania. Tento trend samozrejme sme len priniesli, my sme ho
si pozerali o šikovnejších krajinách, ako je Rakúsko, Nemecko, kde tento trend je veľmi výrazný. Hlavne Nehovoril by som šikovnejší, bohatší. Bohatší. My sme šikovnejší, ja si myslím. A dávajú si väčší pozor na energie a na peniaze. Čiže oni šli systémami, ktoré sú akumulačné, idú do temperovaných betónových jadier, do nosných konštrukcií a takisto my už sa nám podarilo zrealizovať niekoľko obrovských objektov, ktoré sú bytové jednotky. Ja si pamätám asi pred 8 rokmi, keď ste robili taký prvý pilotný Blumenthal bytový komplex. My tam boli spolu. Áno, veď preto si to pamätám. Takže vtedy sa na to pozeralo ako na tú lastovičku, že na čo v bytoch má byť chladenie. Po dnešnom lete, alebo po najteplejšom asi roku, ktoré tu bol, od času zavedenia meraní sa začína stávať chladenie, by som povedal, integrálnou súčasťou už bytových domov. To, čo sa volá, kedy vnímalo, že chladenie, klimatizácia, vetranie len do ofisov, tak dneska bytové domy majú v tomto vyhraté. A bol som takisto na takejto podobnej konferencii, ako je KOBD v meste Kassel, kde nás aj prevádzkovateľ takýchto budov sprevádzal svojimi obnovenými budovami. Tak ten trend je tam jasný, ísť do obnoviteľných zdrojov, čiže aj zdroje. Postupne sa pridávajú zdroje ako tepelné čerpadlá a pre tie zdroje ako tepelné čerpadlá sú veľmi vhodné nejaké veľkoplošné sálavé systémy, či už sanačných podlahoviek, ktorá firma Rehau ponúka pod názvom Renova. Sú to 2 cm, čiže ak by prišiel komplexnou rekonštrukciou bytového domu a niekto má záujem, tak dá sa zhruba aj do 2,5 cm. Čiže suchým spôsobom? Buď suchým, alebo mokrým s takými kompozitnými potiarmi, ktoré môže aj s pomocou firmy Cemix sa dajú zostrojiť. Sú to na báze cementov, alebo sády, ale väčšinou na báze cementov 2,5 cm potiary s podlahovkou, ktoré sa dajú proste pri komplexnej obnove bytových domov používať. Ja by som tu práve vyzdvihol ten aspekt, ktorý si hovoril, o ktorom budeme hovoriť, ak sa teraz veľmi nepomýlim, v sekcii číslo 5, to sú technické zariadenia, ale v sekcii číslo 6, to je uplatnenie obnoviteľných zdrojov pri komplexnej obnove a ja si myslím, že to je nový trend. A špeciálne, keď si spomenul teplné čerpadlá, tak práve to je obnoviteľný zdroj, ktorý môžeme rovnako využiť ako zdrojovú časť pre nízkoteplotné vykurovanie, ako aj v lete v reverzibilnom režime pre vysokoteplotné chladenie. Dôležitým prvkom je na to ten plošný systém sálavý, lebo aj v tom meste Kassel sám prevádzkovateľ testoval to na starých vykurovacích telesách, dokonca jednorukovým systémom, ale dobre je si vymieňať tieto informácie možno aj na medzinárodnej úrovni, kde bolo jednoznačne preukázané, že to je aktuálne veľmi neefektívny systém, hlavne pri jednorukovom systéme zapojenia vykurovacích telies, ktorých našťastie na Slovensku je veľmi málo, ale tam sa to preukázalo, že tie vysoké teploty k tým teplným čerpadlám nesvedčia. Čiže tieto veľkoplošné sálavé systémy sú pre tieto systémy presne vhodné, čiže aj o používanie obnoviteľných zdrojov, ako je teplné čerpadlo. Ja by som to tak trochu premostil na pána Kasselu z firmy Instalmont, pretože všetko to, čo si pekne hovoril, čo všetko ponúkate, musí niekto aj zrealizovať. Takže ja sa chcem spýtať, aké sú vaše skúsenosti, lebo my sme veľmi radi, že za posledných 20 rokov skutočne už sa nedá hovoriť tak, že ideme zateplovať a to ostatné nás nezaujíma. Už je to integrálnou súčasťou práve či už tá sanitárna technika, alebo to vykurovanie s chladením ako nový moment. Ale veľmi významné sú tu aj tie otázky hydraulických zapojení, hydraulického vyregulovania. Takže aké sú vaše skúsenosti? Tak ja by som na úvod povedal, že čo sa týka hlavne toho zateplenia samotného, tak my sa vždy stretávame na tých bytových domoch, že väčšina bytových domov na Slovensku prešla zateplením a vlastne tie rozvody alebo to hydraulické vyregulovanie v tých bytových domov vždy ostávalo na nejakej druhej kolaji. Čiže bytový dom vymenil plášť a to vnútro, to, čo vlastne sa týka, to, čo každodenne vlastníci používajú, čo sa týka denné užívanie teplej vody, studenej vody, takisto cirkulácie, tak to väčšinou ostávalo pozadí a vlastne teraz už tí vlastníci to požadujú ako nevyhnutnosť, lebo čas ich dobehol a vnímajú to tak, že sa to už dostáva až do havarijných stavov, čo sa týka rozpadu kanalizácie, azbestového potrubia, takisto liatinového potrubia. Takisto, čo sa týka plynových potrubí medzi podlažiami, vzniká tam korózia, až dojde úplnému oslabeniu plynových potrubí. Takisto sa týka cirkulácie tzv. Teplej užitkovej vody, že na väčšine podlažiach na 6., na 7. poschodí, keď je výškový bytový dom, sa im stáva, že musia stále odpúšťať a trvá im to niekoľko minút, aby sa dostali k komfortnému používaniu teplej užitkovej vody.
Ja som veľmi rád za ten názor na to hydraulické vyregulovanie, lebo mnohokrát sa povedalo, že teraz zateplím a ušetrím, 50%. Áno, znížim tepelné straty, ale či ušetrím, tam musí byť ruka v rukáve práve s tým hydraulickým vyregulovaním. Áno. A môžem povedať jednu vec. Väčšinou tie bytové domy, ktoré, ako som povedal, majú vek 40-50 rokov, tie boli dimenzované na teplotné spády 90/70. Dneska sa blížime pomaly k nízkoteplotným vykurovacím sústavám, čiže tie teploty sú 60-50 stupňov a tam je strašne dôležité, aby tie systémy boli hydraulicky vyregulované. No a nás hlavne veľmi teší, že teraz v poslednej dobe už vnímame aj my od správcov, že správcovia bytových domov alebo SVBčka majú dopyt po hydraulickom vyregulovaní, či už je to teplej užitkovej vody alebo samotného ústredného kúrenia. Čiže aj v tomto správcovia začali vnímať, že bez toho, aby sa vyreguloval systém, či už hydraulicky ústredného kúrenia po zateplení alebo teda systém teplej užitkovej vody, je to nevyhnutnosť. Ďakujem pekne. Ešte možná z tých nejakých realizačných takých noviniek alebo vo všeobecnosti v rámci TZB alebo nejakých skúseností, ktoré ste nadobudli? No, my sme špecializovaným partnerom spoločnosti Rehau Slovensko. Robíme vlastne už realizáciu od roku 2015 našim partnerom spoločnosti Rehau. A vlastne skúsenosti, ktoré máme nadobudnuté, alebo ktoré sme nadobudli rokmi, sú vlastne, že ten trend stále už aj tí vlastníci bytových domov alebo tí správcovia majú čoraz väčšie nároky na realizácie. Čiže keď to porovnám spätne, keď sa začínali robiť obnovy bytových domov na začiatku a teraz tak sa to úplne posunulo niekde úplne inde, ako tu spomínal pán Máco, čo sa týka samotného odlučeného potrubia RAO-Piano plus. Je to jednotný celý systém, ktorý sa používa vlastne v tých inštalačných šachtách a nedá sa to urobiť, že nejaký prvok dáme z niečoho iného. Je to jednotný celý systém. Takisto, čo sa týka aj samotného potrubia na studenú vodu, je to stabilná alebo flex potrubie, ktoré sa používa pri revitalizáciách v bytových jadrach. Ja si trošku prihrejem polievočku, kým si vy pripravíte video. A to v tom duchu, ja tu zastupujem trošku akademickú sféru a my máme už 45 rokov študijný program technické zariadenia budov. Konkrétne inžinier Maco je jeho absolvent. Tento rok nám končil 1500 absolvent technických zariadení budov a my sme na to veľmi hrdí, lebo to, čo kolega Kasala povedal, áno, je tu veľmi významné technické zabezpečenie špičkových nadnárodných firiem, ktoré sem priniesli techniku, skúsenosti, dokonca ja si pamätám, keď som montoval prvé podlahové vykrovanie roku 90 a som zaťahoval drôty a prichytával na tie zajačie oka prvé rúrky. Dneska, keď si pozriete, ako sú aj montážne, aj nástrojmi, aj vybavené tie firmy. Ale chcem len podotknúť a to tak trošku naznačiť, pretože máme tam aj sekciu posledný deň, ktorá hovorí o určitom vzdelávaní. Budú tam aj určité aspekty, kde je možné takéto veci študovať, či už na stredných školách. No, nechcem robiť úplnú reklamu, ale dneska sa otvárajú veľmi špecializované stredné odborné školy s zameraním na technické zariadenia budov. No a samozrejme na stavebnej fakulte je aj na vysokej škole študijný program TZB, kde je mimoriadny záujem študentov. Ročne nám končí okolo 40 absolventov, ktorí sú vychytaní, teraz to poviem tak v úvodzovkách ešte predtým, ako nastúpia. Takže taký je od nich záujem. Ale nech sa páči, poďme k tomu videu, ak to vieme nájsť. Malinký momentík.
Takže ďakujeme réži za výborný video vstup. Myslím si, že všetci ste si možno uvedomili, aká tá práca je na jednej strane zaujímavá, ale už skutočne technologicky pomaly na úrovni dokonalosti. A to je práve to, čo by dneska tie naše budovy malo robiť krajšími, lepšími, modernejšími, úspornejšími. Nemali by sme produkovať nadmerné emisie, alebo teda žiadne možná, ak by sme to zobrali s takou cieľovou hodnotou. Takže o tomto všetkom sa budeme rozprávať na konferencii Komplexná obnova bytových domov. Ešte kým kolegovia si rozmyslia nejaké také záverečné zhrnutie, ja by som chcel pre našich budúcich účastníkov len pripomenúť, máme tam dve sekcie, ktoré sú veľmi zaujímavé, napriek tomu, že nie sú úplne technické. Jedna sekcia je o financovaní, o poistení. Tu by som tak len pripomenul, je strašne veľké množstvo rôznych havárií, nešťastí. No a potom máme jednu sekciu, ktorá je tak venovaná správcovstvu, čiže akým spôsobom zabezpečiť výkon správcovskej činnosti v bytových domov aj po tej komplexnej obdobe, kedy si mnohí myslia, no tak teraz máme na 10 rokov kľud, nepotrebujem nič robiť, ale môže byť opak pravdou. Takže páni, ešte máme takých posledných možno 5 minút, takže ako to v takýchto nepolitických reláciách býva, a keby ste vy povedali svoje posolstvo účastníkom konferencie i vzhľadom samozrejme na to, akú oblasť zastupujete a na čo by ste ich chceli pozvať. Takže, pán inžinier Otepka, nech sa ti páči. To bude taký oficiálny troška. Verím, že táto konferencia nebude zaostávať za tými predchádzajúcimi, že prejdeme celým diapazónom tej obnovy bytových domov, že sa dozvedia správcovia to, čo potrebujú vedieť, že zhotovitelia budú mať možnosť odprezentovať svoje riešenia a ponuky, takisto za výrobcov, dodávateľov materiálov. Po všetkých pozývame na konferenciu, ktorá myslím, má veľmi, veľmi dobré renomé a tohto roku určite nebude zaostávať za predchádzajúcimi. Ďakujem pekne. Pán inžinier Krajčovič, nech sa ti páči. Ja som teda postrehol, že to bude 18. ročník, ak som teda dobre postrehol, takže tá konferencia je skutočne dospelá, s dlhou tradíciou. Budeme mať maturitu. Budeme mať maturitu a... Občiansky. Nie, občiansky už máme. To už máme, áno. To už máme. Verím, že tá konferencia bude takým vhodným vyvážením tých obsahových informácií z oblasti obnovy a aj z oblasti správy, pretože tie veci pomerne úzko spolu súvisia na to, aby tá obnova mohla byť, musí byť kvalitne vykonávaná správa. Takže účastníci sa môžu tešiť aj na jeden aspekt a na druhý. Myslím, že tam budú aj dosť výrazné novinky z pozície ŠFRB a ďalších štátnych inštitúcií, takže ja sa osobne teším a odporúčam všetkým našim poslucháčom a divákom, aby sa pridali na konferencii, či už na mieste, alebo aj online. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím teraz inžiniera Igora Maca, absolventa najlepšieho študijného programu v tejto oblasti technické zariadenia budov na stavebnej fakulte STU. Nech sa ti páči. Tak my spoločnosť Rehau sme viac stavili už teraz na zhotoviteľov, čiže cez produkty ako je Rautitan, ktorý je tam roky etablovaný, a Raupiano plus odlučená kanalizácia sme prizvali, ktorý už bol propagovaný niekoľkokrát, tak hlavne je to veľmi dôležité, aby firmy ako je firma pána Kasalu sa venovali tomu a povedali, ako správne inštalovať a ukázali na best practice príkladoch, ako sa to správne dá inštalovať. Takže venujeme viac pozornosti našim partnerom a oni zastupujú spoločnosť Rehau, aby ukázali, ako správne montovať. To je veľmi dôležitý prvok pre správne fungovanie komplexnej obnovy bytových domov. Ďakujem pekne. A ešte na záver pán inžinier Kasala, keby mohol doplniť tie jeho praktické skúsenosti. My z pozície či už generálneho partnera na KOBD a teda aj zhotoviteľa, čo sa týka firmy, sa veľmi tešíme na KOBD 2024 a vlastne môžem povedať, že to hlavné tie témy, ako som povedal na začiatku, bude hydraulické vyregulovanie a takú čerešničku novinku, čo sa týka aj z našeho portfólia, bude čistenie a monitoring vzduchotechniky. Takže na toto sa účastníci určite môžu tešiť. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som možno tak v takom tom zhrnutí a možno aj záverečnom slove pripomenul, že Združenie pre podporu obnovy bytových domov bude mať za chvíľku 20 rokov.
Tak, ak ste počúvali, ako som to povedal, Združenie pre podporu obnovy bytových domov, my sa práve snažíme tú podporu robiť v oblasti stavebných aktivít, materiálov, konštrukcií, v oblasti technologických, čiže celé spektrum technických zariadení budov, sanitárna, zdravotná technika, vykurovanie, tak ako kolega na záver povedal, vzduchotechnika, ktorá sa začína pomaly, ale iste etablovať v našich bytových domov. Môžem už teraz radiť, že máme výborný príspevok na elektroinštalácie pripravený. Mimochodom, bude 8 sekcií. V našom pláne je, že v každej sekcii 5 príspevkov po 20 minút. V tejto chvíli je už 25 príspevkov potvrdený. Predbežný program možno, že aj zverejníme najbližšom newsletteri budúci týždeň. Samozrejme máme ešte trošku čas. Ja pevne verím, a je to možno aj výzva pre tých, ktorí doposiaľ ešte váhali, pre rôzne firmy, spoločnosti, ale aj odborne spôsobilých a ľudí šikovných, ktorí by ešte chceli vystúpiť v tom našom programe, ktorý je taký širokospektrálny, tá možnosť tu je. Takže buď na našu adresu obnova.domov@obnova-domov.sk pošlite, alebo myslím si po zhliadnutí tejto relácie mám taký dojem, že bude tam aj kontakt na záver uvedený, takže kľudne máme ešte tak zhruba 10 dní do toho nejakého 15. októbra, aby sme ten program sfinalizovali a aby skutočne naplnil očakávania vás účastníkov. Tí, ktorí možno túto reláciu pozeráte prvýkrát, dúfam, že nie je posledný, tých 18 ročníkov, to nebolo 18 ročníkov, kde sa stretlo 50-100 spriateľených ľudí. Pred pandémiou sme mali číslo 400 účastníkov, teraz po pandémii minulý rok sme sa vyšplhali na 300 a myslím si, že nechceme to robiť ako akciu, kde by mala prevládať kvantita, ale domnievame sa, že práve i nadviazanie ten networking, čiže nadviazanie tých osobných vzťahov je najväčšou výhodou týchto konferencií popri, podľa môjho názoru, dobrého programu, kde ľudia sa môžu naučiť svoje novinky, nové veci a zabezpečiť si taký transfer toho know-how. Ja by som si teda v závere za organizátora konferencie dovolil poďakovať našim diskuzným panelistom, takže ešte raz veľká vďaka inžinierovi Otiepkovi, inžinierovi Krajčovičovi, inžinierovi Macovi a inžinierovi Kasalovi. Rovnako, možno aj prekvapím, aj štúdiu Alták Média, ktoré veľmi dobre robí tieto vstupy. My sme sa vlastne zoznámili a to je možno jedna z mála výhod tej pandémie, že sme sa takto dostali do kontaktu a ja pevne verím, že aj tento živý prenos, možno ešte aj niekde inde v repríze zdieľaný, môže byť tým, čo vás osloví. A aby som ešte povedal, keď už ten program bude hotový, a on bude hotový tak mesiac pred akciou, my si myslíme, že o 2, nie neskôr ako o 3 týždne, bude ešte jeden takýto webinár, kde by sme už veľmi konkrétne hovorili o témach, o názvoch príspevkoch, o inštitúciách, kde by sme vám rady premietli, už to bolo síce spomenuté, že Instalmond je generálnym partnerom, ale sú aj iní, ale budeme radi, keď ich bude ešte viac. A to by sme ešte v tom ďalšom pokračovaní, ako v tej poslednej pozvánke, urobili. Poviem otvorene, budeme radi, keď začnete sledovať našu webovskú stránku, lebo čo chvíľa sa tam začne predbežné prihlasovanie a tá kapacita tej doliny, kde sa nachádza hotel Permon v Podbanskom, myslím, že so svojimi 3 rôznej úrovne ubytovacími zariadeniami je práve do tých 350 ľudí, takže aby sa každému ušlo teplé miestečko. Ešte raz veľká vďaka za výborné odborné vystúpenia a ešte raz vám, poslucháčom, pozvanie na našu 18. konferenciu Komplexná obnova bytových domov 2024 s podtitulom Energetické a environmentálne aspekty obnovy bytových domov. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na osobné stretnutie 20. až 22. novembra v Tatrách. Dovidenia zatiaľ. Dovidenia. Dovidenia.